Ďalší v rozprave pán poslanec Kapitulík. Nech sa páči, máte slovo. Ďakujem veľmi pekne, pán predseda. A vážené kolegyne, vážení kolegovia, v prvom rade mi dovolte poďakovať, tak ako tu už párkrát bolo povedané, za tento pomerne rozsiahly materiál, a keď k nemu mám nejaké výhrady. Pán poslanec Grapa, my vieme poďakovať a ja teraz hodnotím, že za posledné roky je badateľný a viditeľný dosť veľký posun v kvalite našich ciest alebo v kvalite ciest v správe Žilinského samosprávneho kraja. Možno mi opäť poviete, že som mladý, neskúsený, že som tu krátko, alebo dnes ste použili slovo demagog, ale musím podporiť kolegu Slavkovského, lebo ja mám naozaj obrovský problém stotožniť sa s materiálom, ktorý tvrdí, že 70% ciest druhej triedy v našej správe a 60% tretej triedy je naozaj vo výbornom stave. Ja neviem, nemám ani tú odvahu ísť sa vonku na ulicu niekoho opýtať, čo si o tom myslí. Ja som presvedčený, že keby som toto, ako Saša povedal, dajte to do novín, a som veľmi zvedavý, čo vám ľudia povedia. Takže s týmto sa naozaj my stotožniť nemôžeme a tento materiál práve kvôli tomuto podporiť nemôžeme. Potom, čo sa týka toho porovnávania, pán poslanec Litva, pán poslanec Podmanický a vy, pán poslanec Grapa, ste hovorili, že neporovnávajme sa s Nemeckom, neporovnávajme sa s Poľskom, s Rakúskom. Ja sa pýtam, s kým sa máme potom porovnávať? Ja neviem, máme sa ísť porovnávať s Uzbekistanom alebo s niekým, lebo toto sú, porovnávajme sa s tými, ktorí sú lepší a s tým stavom, ku ktorému sa chceme dostať, a nie s tými, ktorí sú horší, lebo potom sa ten stav nikdy reálne nezmení. Veľa kolegov je tu priamo aj v Národnej rade Slovenskej republiky, lebo párkrát tu padlo, ja neviem, že Poliaci to majú inak, Rakúšania to majú inak, nedá sa. Ja neviem, tak poprosme tých kolegov, ktorí sedia v Národnej rade, aby tie témy otvorili, aby sa dalo. Hej? Lebo práve na to sme tu. Takže toľko k tomuto a naozaj vieme aj pochváliť, keď je čo pochváliť, a samozrejme, keď s niečím nesúhlasíme alebo máme na to iný názor, tak si myslím, že sme tu na to, aby sme ten názor povedali. Ďakujem veľmi pekne.